Na začiatok videa chcem povedať, že toto video není clickbait. OK, takže vás vítam pri dnešnom videu a dneska si ukážeme IP minerov. Takže našla som TikTok, na ktorom vlastne týpek ukázal IPčko mineru. Samozrejme, že pripojiť sa tam nebude dať, pretože nie som na whiteliste, ale ako flex, prečo nie? Takže ako sa môžete všimnúť, tento TikTok, vidíte, že je to na 17. No a teraz nám ukázal IPčko. Ja si spustím Lunar, krásne pekne. Mám spustiť Minecraft, teraz pôjdem do multiplayeru a pridám si server. Nejako to proste pomenujem, však prečo nie. Teraz si môžete všimnúť, že naľavo mám krásne pekne ten TikTok spustený a napravo mám Minecraft. Nech sa mi ľahšie opisuje to IPčko. Inak IPčko budete mať rovno napísané v popise a zároveň aj tento TikTok budete mať dole v popise. Toto tu napíšeme, vidíte, to IP už mám a teraz dáme save. Tak si môžete všimnúť, jo. Funguje to. Bohužiaľ na miner nikto není, ale keď tam náhodou niekto bude, uvidíte niekoho na dinmape a pôjdete sa kúknúť do Minecraftu, tak ho tam uvidíte. Takže tak. OK, to by bolo všetko pre toto video. Je to síce krátke video, naozaj krátke, proste išlo len o to. Len tak zo srandy vám to ukázať, keďže som nemala čo vydať. A je pondelok, krásne pekne, inak je pondelok, čo znamená, že možno o 6. stream, takže kúkaj, či není náhodou stream dneska o 6. Takže tak, budem veľmi rada, ak prídete. Ahojte.